Dnes je 8. marca Medzinárodný deň žien. Deň, keď si pripomíname silu a krásu a jedinečnosť každej ženy. Ženy sú srdcom rodiny, inšpiráciou spoločnosti a svetlom našich životov. Sú nežné, ale zároveň neuveriteľne silné. Sú plné lásky, trpezlivosti a nekonečnej energie. Bez nich by svet nebol taký farebný. Dnes je deň, keď si zaslúžite nielen kvety, ale aj úprimné slova vďaky. Ďakujem vám, ženy, za vašu starostlivosť a lásku. Za úsmev, ktorý dokáže rozžiariť aj ten najtmavší deň. Za vašu múdrosť a schopnosť riešiť každodenné výzvy. Za objatie, ktorý prináša pokoj. Ste silné a krásne, aj keď si to niekedy nemyslíte. Mama, sestra, kamarátka, spolužiačka, každá z vás je nemočná. Verte si a nikdy neprestávajte žiariť. Každým úsmevom, ktorý dnes dostanete, je len malým prejavom vďaky, aký ste úžasné. Svet je lepší vďaka ženám. Starajte sa o seba, pretože si to zaslúžite. Život bez vás by bol ako jar bez kvetov. Nech je dnešný deň plný a radosti a nezabudnutelných chvíľ. Ste krásne, ste čarovné, ste nežné, ste ako nežný kvet, ste výnimočné. Nech vás obklopujú ľudí, ktorí vás milujú a vážia si vás. Svet potrebuje viac silných žien. Nezabúdajte, že si zaslúžite nielen tento deň, ale každý jeden deň v roku. Šťastný Medzinárodný deň žien všetkým úžasným ženám. Ďakujeme vám za všetko, čo robíte, aj keď to často zostáva nepovšimnuté. Základná škola Jarovnice 464 vám praje všetko najlepšie a najkrajšie. Ste žiakom našej školy alebo fanúšikom našej stránky? Potom ste na správnom mieste. Sledujte nás a buďte v obraze o všetkých zaujímavých aktivitách, akciách a úspechov našich žiakov. Spoločne tvoríme školu plnú radosti, poznania a priateľstiev.